Kryoanalgéza je inovatívna metóda tlmenia pooperačnej bolesti, ktorú sme v našej nemocnici prvýkrát použili u pacientky s deformitou prednej hrudnej steny. Pacientka bola operovaná miniinvazívnou metódou, tá samotná operácia sa ničím nelišila od operačného postupu, aký sa používal doteraz. Akurát jedna veľká zmena bolo použitie kryoanalgézy. Použitím výrazného chladu až do minus 90 stupňov my počas operácie dokážeme v podstate zmraziť medzirebrové nervy. Tým zmrazením v podstate dosiahneme, že oni dočasne prestávajú viesť senzitívne podnety, čiže podnety, ktoré vlastne spôsobujú pooperačne pacientovi bolesť. Pacienti vlastne po operačnom období nemusia podstupovať proces dlhodobej analgetickej liečby silnými analgetikami alebo prostredníctvom epidurálnej analgézy. Ten proces je plne reverzibilný. Nerv v podstate po zmrazení prestáva viesť vzruchy v priebehu prvých 24 hodín, čiže plný efekt kryoanalgézy nastáva po 24 hodinách a návrat funkcie nervov do pôvodného stavu, aký bol pred operáciou, trvá od 3 do 5 mesiacov. Pacientka nepociťuje žiadne bolesti, išla domov úplne vlastne bez analgetík. Za našu kliniku a za našu nemocnicu som naozaj veľmi rád, že sme sa stali v tomto smere priekopníkmi, čo sa týka detskej medicíny a detskej chirurgie, pretože výrazným spôsobom to u pacienta jednak limituje bolesť, skracuje dobu hospitalizácie, zlepšuje a zrýchľuje rekonvalescenciu a celkový komfort pacienta a jeho rodiny.